Serebreko Markíza, pán Kmec dneska končí na pozícii podpredsedu vlády, zároveň je tu výzva zo strany Hlas, ktorá hovorí, že ak je tu takýto meter na pána Kmeca, skončiť by mali aj niektorí nominanti Smeru, oni konkrétne menujú pána Ráža a pána Migala. A ako sa k tejto výzve postavíte? Ďalšiu otázku. Poprosím vás, pán redaktor, k mikrofónu sa postaviť. Ďakujem veľmi pekne. Je tu váš koaličný partner, žiada, aby ste odvolali ministra. Ja vás poprosím, pán redaktor, ak máte otázku, poďte, prosím vás, z mikrofónu. Nech sa páči, poďte k mikrofónu a môžete sa opýtať. Ďakujem. Krempanský Sme. Chcel som sa spýtať, pán premiér, rozprávate v tom strategickom materiáli, ktoré má byť na rok do roku 2040, o tom, že strategickým spracovateľom bude Slovenská akadémia vied. A doteraz však vláda neprerokovala, tu je štúdiu o vakcínach, takže kedy by sa mohla dostať na rad a že ako to teda vnímať v tomto kontexte, že na jednej strane dávate priestor Slovenskej akadémie vied a keď niečo spraví, tak stále to nie je prerokované. Ďalšia otázka. Pán premiér, ako sa postavíte k tým prepisom e-mailov medzi pánom Epšteinom a vašim poradcom, pánom Ďalšia Barčekom? otázka, nech sa páči. Bude naďalej vašim poradcom? Vidím, že vás Ja vás absolútne nič poprosím, nezaujíma. Ja jednoducho, prepáčte, ak vás nezaujíma, ako vyzerá Slovensko, ako robí vláda Slovenskej republiky. Ja dám teraz prednosť, nech sa páči, pánom ministrom, ktorý by... Prečo sa ale na tom... Poprosím vás, neprekričovať sa a ďakujem. Nekričte, nie ste na trhu. Ak chcete kričať, choďte na námestie, ale nie na tlačovej konferencii vlády Slovenskej republiky. Absolútne nás nezaujíma, čo robíme. Len z prostosti. Pán premiér, nebola chyba vypustiť ten horálkový paragraf, keď to teraz musíte meniť?